Tak viete, čo som spomínala, že to bola veľká chudoba. Skoro z každej rodiny chlapi, ako otcovia, odchádzali za prácou a odchádzali do Ameriky, do Kanady, neskôr do Nemecka, do Francúzska, čo ja viem kde. A tá ťarcha, všetko ostávala na ženách, na mamách, ktoré sa starali aj o to malé poľnohospodárstvo, o deti, o všetko. Čiže detstvo bolo chudobné, ale bolo krásne, duševné. Všetko sa vybavovalo spevom. Však elektrika tam nebola, rádio tam nebolo a to, ale žilo sa ľudovými tradíciami. Napríklad ja ako decko, keď som nastupovala do prvej triedy, do základnej školy, už som mala ja vyšitú tašku, aktovky. Kdeže o aktovkách, ani sme nevedeli, že existujú. Ale obyčajnú vytkanú z tohoto skonopného platna, zošitú a povyšívanú takouto krížikovou technikou. Čiže ja som išla do prvej triedy s mojou takzvanou aktovkou, povyšívanou už mojimi detskými rukami. A to není, že u mňa, ale to je v celom tom našom kraji. No a to sa vám medzi tými deťmi, to sa súťažilo, chodilo sa do druhej dediny, do Čertižného, tam boli tiež aj iné techniky a sa odvyšivovalo. Napríklad, ja vám poviem, že detstvo bolo veľmi biedne. V našej dedine bolo židovských obchodov asi 5, 4. No a v jednom židovskom obchode, tam, kde sme chodili kupovať za vajíčka, tak to bol taký zvyk. Ja keď som došla do obchodu, už som držala buď jedno vajíčko alebo 2 vajíčka, ale som sa dívala na to miesto, kde boli povesené cverny na vyšívanie. Lebo ku každej kúpe, áno, som dostala cvernu na vyšívanie. No, v druhom obchode zasa, tam to bolo také cukriky, všetko červené, rúžové a čo ja viem, čo všetko. Veru, dala by som si aj cukrik, ale tam som neišla, lebo cukrik by som zjedla, ale cvernu, to som došla domov a cvernou som hneď ako vyšívala. Čiže s týmto vám chcem len povedať, že nebolo ani na tie cverny, je to hlúposť, hádam to vytrete.